DC tutož. Green Lantern. Kto toto pozná? To sú tzv. Vaňoví. Oni sú pekne slíkovia a že animujú ich, nová generácia ich animuje. Že sú tak slíkoví. No, ja ty vieš o čom. A že hýbu sa im ruky, hlava a takto stoja. Stoja hovacky, stojí tam panáčik, zelený, stojí panáčik, hotovo. Ruky, hlava a dúvanie a nechaj ho hovať. Green Lantern. Teda, že toto čierne, ten štvorček, je mikročip. Keby ste to ukradli, vám to začne pípať na pokladni. Samolepka. Tá samolepka býva aj na šunke. Táto samolepka. Teda, že unbox Star Wars, poviem. For Christ's sake. Teda, že, aha. Sáčik 1. Ďakujem aspoň. Sáčik 2. Sáčik, no, lebo k tomu dojde, je to super. Sáčik 3. Sáčik 4. Oranžový človek, vidíte môj vrch. Teda, že to je k tomu. Battlesuit a panáčik. Teda, že pozri, aké mixery, tam je palička z Lega. Super, dáme to sem. Krabicu nemám na čo slúži. Dáme do koša. Čiže unbox, tento ticho stojí, všetko stráži. Green Lantern, dáme si to na chvíľku. Sáčky, no počkaj. Sáčky, návod. Durch návod s jedným, prípadne dvoma okienkami na tejto strane. Durch na výsledok. To je toto. A ten Green Lantern. Som sa na neho pozrel, hovorím si, prerežem mu šikmo cez hýžde jednu, aj druhú nohu šikmo mu prerežem, dám tam drôtik. Prerežem mu šikmo pod koleno dozadu, nohu, jednu, druhú, dám tam drôtik. Ale inokedy. Green Lantern, panáček, ktorý má zo spodu napísané DC, oficiálny produkt, Vietnam, oficiálny produkt. To vyzerá Green Lantern. Jak nejaký panáčik, ktorý vám stojí na nejaké poličke, keď ste maniak na počítačové hry. Green Lantern. No. Tak ty si bol, takto si sa správal, počiarkni, kúp si. Na čo máš? Takto si bol, takto si sa správal, počiarkni, na čo máš a choď si kúpni.
taxikár, asi príde aj taxikár, ahoj, čau.